Tento film som začala robiť zo zúfalstva. Čo som tu dať po ten štátny znak? Moc priťahuje zvláštne typy ľudí. Ja neviem. A 80% politikov v demokratických krajinách preukázateľne trpia zdravotnými a psychickými deficitmi a je možné, že práve tieto deficity ich predurčovali pre výkon tejto profesie. Ja by som teda bol celkom rád, keby som mal aspoň v tejto veci istotu, že predstavitelia štátu, v ktorom žijem, sú psychicky a mentálne zdraví. Máme strategický cest. Mišo má ešte niečo, ako stále niečo vyťahuje, aby ho stále počuli. Tak je to taký symbol nejakých bolševického násilia, hej? Pretože to považujem za absurdné, aby 20 rokov po revolúcii sa tu schádzala stalinistická sebránka, hej? Proste si neviem predstaviť, že by v Nemecku rok po skončení vojny fašisti odhalovali pomníky, hej. To je neskutočné, proste to neviem pochopiť, neviem sa vysvetliť, hej. Bo vlastne tá suita bolševikov a zločincov rôzneho typu sa tu permanentne objavuje vo vláde a prezidentských kanceláriách 20 rokov. Vyzerá to ako červené motorky. Je tam niečo s tým spoločné? Samozrejme, je to súvis, pretože títo ľudia sú schopní hrať robotníkov, chodiť v montérkach po diaľniciach, pri ľudbách a tak ďalej, hej. Oni sa hrajú, že pracujú pre týchto občanov tohto štátu. Oni hrajú to divadlo, hej. A akým hravom vás dnes ste na hrad, ktorý je majetok štátu? Toto je výpka. Taká výpka? Jak môže byť výpka majetok štátu? Poďte, máme byť vás, máte príkazy, máte svoje. Ale to sú príkazy Kremlu alebo koho pre Boha? Nerobíte problémy. Vy na štátnom majetku za štátne peniaze robíte problémy občanom tohto štátu, prosím vás. Vy robíte problémy, nie ja. Som nezažil ešte. Poďte, musíte sa ísť cez veľkú bránu. A nepôjdem odtiaľto preč. A nemusíme, kto povedal? Aký zákon hovoril? Nejak zatiaľ ma púšťajú, furt počkajte, tak ukážte, kto ste, hej. Kto ste, ja neviem, kto ste. Ja mám aj kostým svoj, ja sa volám Peter Kalmusom, vytvarník, vy ste kto? Ja som tu na to, aby som kontroloval pásky, vstupy. Čiže ja ako občan štátu nemôžem ísť na štátny hrad, je to súkromná akcia. Smer, platený občanmi týmito, je súkromná akcia štátu, hej? Áno? Ale ja neviem fakt, kto ste vy, prosím vás. Kto ste vy? Siska? Máte pozvánku? Čo potrebujete vidieť? Takéto niečo potrebujete vidieť? Áno. Máte pozvánku? Nech sa páči. Jakú pozvánku na štátny rad? To je na pozvanie. Tu je akcia teraz, momentálne je to na pozvanie. Si videla? Pani, to je môj majetok. A možno to chcela pani zobrať hore na... Áno. A čo, zavrete?
Tvár vladára s korunou na hlave ukazuje dôstojnosť Slovákov. Kráľovský plášť je symbolom šľachetnosti a nepodľudnosti. Dnes v tradícii vstýčených nebu predstavuje rozhodnosť brániť nezávislosť slovenského štátu. Pozri sa mi do kamery. Trošku sa mi tak otočíš. No, ale to mi tak debilne fúči, akurát presne naopak. No ale tak čo mám robiť? Tak sa na to vyserme. Odhalovanie sochy len 5 dní pred voľbami. Vraj náhoda. Dominovali na ňom politické špičky Ficovho Smeru. Celý program vysielala v priamom prenose verejnoprávna STV. Áno, poprosím, poďte pretekári, poďte sem dopredu, pozbuďte Miška Kuču, poďte pretekári profesionáli. Pane, dostaňte za čárou, prosím vás. A Mišo zade! Bude súťaž pití piva. Miško Kuča, pozbuďme ho, Miška Kuču. A je to tam. Pozbudzujeme Miška Kuču, pozbudzujeme energiu, aby dokázal prekonať slovenský rekord. Miško musí splniť. Nič sa nedá robiť. Podmienky sú ťažké, ale áno. Ja som z motorkárskeho klubu Venture Slovakia a prišli sme podporiť Slovenskú národnú stranu. Ako s motorkou, ale kolegovia žiaľ nemohli prísť, lebo prší všade na okolí Handlovej. Slovensko. To je srdce, to je srdce Slovenska. To je snad samozrejme, to je jasné každému, že bez Slovenskej národnej strany by nás okolité štáty doslova nepovažovali za samostatný štát. Slovenská národná strana prezentuje všetko, myslenie Slovákov, ich cit, ich nálady. A Vám poviem, že keby nie Slovenskej národnej strany, ktorá celoeurópsky, celosvetovo prezentuje názory Slovákov, tak by som sa cítil akoby v Európe opustený. Takže skutočne pociťujem prácu Slovenskej národnej strany ako jediného garanta presadzovania záujmov Slovenska v Európe, vo svete. Takto cítime srdcom. Áno. A vidieť, že šuhajci dávajú sívku, lebo je zadarmo, však jasné. Aj vďaka Slovenskej národnej strane a vďaka mestu. Chcem počuť. Držíš. Proste Slovánci, no. Máme víťaza, ktorý vydržal veľký pokles, ale stále drží. Drží, lebo chce nám ukázať, aký je silný. Ideme do toho, zasúdzajme! Do toho! Pozbudzujeme! Herko, ideš! Herko! Áno, pozbudzujeme! Áno, teraz to je! A čas! A je raz! Spojíme! 15 sekúnd! Ideme do toho! Takže ďakujeme mene Slovenskej asociácie silných mužov, že nás privítalo toto mesto a že nás privítala Slovenská národná strana, ktorá je jediná najstaršia národná strana nášho štátu. Veľká vďaka. Prichádzajú k vám tí, ktorých česť, spravodlivosť a vytrvalosť vedú k ich osobným, charakterovým, malým či veľkým víťazstvom. Slovenskí siláci
voľbách sa nesmieme dať. Sú to voľby, v ktorých nasadzujeme svoju silu preto, aby sme menili to, čo sa zdá nemeniteľné, aby sme urobili všetko, čo je možné, aby z toho mali ľudia osob a mohli sme stať pred vami i o 4 roky. Pozerať do očí, urobili sme to, čo ste od nás čakali. Máme sa lepšie. To je naša odpoveď po 4 rokoch. A po 4 rokoch už nechceme sa len zúčastniť volieb, chceme vyhrávať. Tento tým bude vyhrávať. Ešte v týchto voľbách môžeme byť druhý, ale už tých ďalších nie. Bolo strašne veľa ľudí, prorokov všelijakých, ktorí už prorokovali koniec HZDS, prorokovali koniec Vladimíra Mečiara, ale koho skoro pochovávajú, ten bude dlho žiť. Vladimír Mečiar je len jeden. Taký politik sa malokedy narodí a v takomto malom národe chráňme si ho, dávajme na neho pozor a hlavne ho podporujme. A celých, presne tak. Tak. Nie prečo, viem prečo. Áno, milujú. Vždycky nastav to, trnáváci. Odfoďte ma to ešte už s pánom Vladom Mečerom. No tak to je to už. To si stáhnem potom. Ja viem. No vám spravili reklamu. Ďakujeme. Ďakujem. No a teď trošku něco veselějšího. S tebou mě baví svět, to je pravda. Sladké mání, chvíle závratí, střípky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mání, dárek lákavý, vůně snů, těch starých snů. Otvorenie tohto posledného diaľničného úseku na mimoriadne frekventovanej trase Bratislava-Žilina z dopravného významu znamená odstránenie neslávne známeho dopravného lievika menom Považská Bystrica. Všetci dnes potvrdzujú, že ak má Slovensko v roku 2010 najvyšší hospodársky rast v rámci celej Európskej únie, je to predovšetkým vďaka obrovským verejným investíciám a predovšetkým vďaka výstavbe diaľnic a rýchlostných komunikácií na Slovensku. Milí priatelia, odovzdali sme štátnu kasu plnú. Dnes je prázdna. Rastúce rozdiely medzi regiónmi. Rastúca korupcia, klientelizmus. A dozvedáme sa, že v tučnej rezerve pána premiéra, tučnej rezerve vlády nie je dnes ani cent. Je veľmi potrebné zastaviť toto smerovanie. Nie preto, že to ja hovorím, ale táto krajina potrebuje perspektívu. Napravia, srdce mi naspäť vráť. Dávno viem, že v náručí chcem ťa mať. Chceme spolu s vami prebrať našu krajinu, urobiť z nej lepšie miesto pre život. Ja viem, že to spolu dokážeme. My nie sme politickou stranou, ktorá sľubuje nesplniteľné sľuby. Tých sľubov ste už všetci počuli už strašne veľa. Že napríklad, keby manželka robila za minimálnu mzdu, za 300 eur, tak ten skok čistého príjmu rodiny bude 171 eur mesačne. O 171 eur mesačne budú mať viac. Prosím, dôverujte nám. Máme skúsenosti a nie sme malí, ani bezvýznamní. A nedovolíme, aby ktokoľvek z vás sa cítil malý a bezvýznamný. A som presvedčený, že väčšina ľudí v tejto krajine je slušná, zodpovedná. Chce, aby na Slovensku vládla aj zodpovedná, aj kompetentná, slušná politika. Politika sama o sebe nie je špinavá. Špinavou robia politiku ľudia, ktorí sú takí. To ľudia sú takí, bohužiaľ. Nie sme najlepší, ale široko, ďaleko lepší nenájdete. Ďakujem vám za vašu podporu.
dobre, tak teba zaujíma môj názor na to, čo si myslím, čo sa deje v túto volebnú noc. Ja nie som žiadny veľký optimista. Slovensko čaká 10-ročie veľkých problémov. Kto má reálnu moc na Slovensku? Reálnu moc na Slovensku v dnešnom dni volebnom majú finančné skupiny. Mafiáni, gaunery, zločinci. Tí ovládajú slovenskú politickú scénu. No a či sa to zmení, tak to záleží od toho dnešného volebného výsledku. Ale podľa mňa sa to nezmení. Fico je zločinec non plus ultra, ktorý spojil podnikateľské skupiny, komunistov, bývalých Mečiarových privatizátorov do jednej veľkej skupiny, ktorá Slovensko ovládla úplne dokonale. Takže ak si Slováci myslia, že ak tá opozícia zvíťazí, že sa stane zázrak a Slovensko bude iné, tak sa mýlia. Nebude iné. Bude také isté ako dnes, len bude mať šancu sa zmeniť a tá šanca je minimálna. Na čo všetci netrpezlivo čakáme. Tu sú výsledky odhadov parlamentných volieb 2010. Takže strany v mieste SDK boli 2010 strana Smer a pozrieme sa, s akým výsledkom. Veľmi dobré. Veľmi dobré? Áno. Veď máte 4,7. Nemáme 4,7. Nepozeráte štatistický úrad. Dajte si STV jednotku a tam vám nabiehajú čísla. Tak nám povedzte, ako to už sme mali 5,3. 4,7. 5,3 sme mali pred chvíľou. A HZDS na zatiaľ 4,85%. Myslím si, že koniec mečiarizmu by sme už po toľkých rokoch naozaj mohli mať. Ja vám prajem, aby pod vašim vedením táto vláda bola dobrá. Sto 24 prítomných, 55 za návrh, 9 proti, 60 nehlasovalo. Pani poslankyne, páni poslanci, konštatujem, že Národná rada Slovenskej republiky navrhované uznesenie neschválila a tým nevyslovila dôveru vláde Slovenskej republiky. Výpoveď Siskára nahovorená mnou, pretože nebol zbavený mlčanlivosti. Všimol som si, že do susedného bytu na Vazovej ulici, kde som býval, chodí minister hospodárstva a iní členovia vlády spolu s členmi finančnej skupiny. Povedal som to svojmu šéfovi, že by to mohlo byť zaujímavé. Išli sme do toho. 8.1.2006 Jirko Malchárek, Jaroslav Haščák. 17.00 až 18.30. Haščák hovorí, že demokracia je na hovno systém.
Volič o ničom nič nevie, volič je hovno. Volič vníma iba absolútny povrch. Haščák má v stredu 11.1.2006 dohodnuté stretnutie s Robertom Ficom. Fico prichádza priamo z autosalónu v Inchebe a pýta sa Haščáka. No čo, jak sa vám darí? Haščák odpoveda, dobre. Poďme si sem sadnúť za stôl. Fico ide na WC. Po návrate sa Haščák pýta Fica, čo si dá. A Fico si vyberá kolu. Odpočúvanie schválil Bratislavský krajský súd. Vyvrtali sme tenký otvor do steny, kde sme vložili mikrofón a zapojili ho. Zvuky boli prenášané elektrickým káblom, takže aj keď niekto kontroloval byt suseda Zoltána Vargu, ploštice vyzerali ako drôty v stene susedného bytu. Tak sa stalo, že uverili, že byt je čistý a bez zábran sa rozprávali o kupovaní poslancov a o nelegálnom stranickom financovaní. Fico hovorí, že v politike je 14 rokov, nie je samovrah a nedá sa po vstupe do vlády predať za 5,50. Haščák sa pýta, ako to vypadá s Jurajom Širokým a Vladimírom Pórom. Fico odpovedá, že so Širokým sa dá, ale že s Pórom je to horšie. Haščák rozpráva Ficovi, že oni v zatvorke Široký, Pór a Kiňo, čo za meno Kiňo, nie sú zvyknutí na konkurenciu a súťaž na trhu a ich obchodovanie je postavené len na lobbingu v zatvorke. Žijú len z lobbingu. Haščák hovorí, že toto je jeho 11. obchod s províziami za privatizáciu, ktorý robí s Palackom. Haščák hovorí, že Mikloš nekradne toľko, ako si Fico myslí. Dokonca rozprávajú ešte o Pavlovi Paškovi. Fico hovorí, že Haščák môže s Paškom dlhodobo počítať. Haščák hovorí, že za históriu svojich obchodov s FNM, ktorých urobil veľké množstvo, dal už províziu asi všetkým funkcionárom prezídia a výkonného výboru FNM. Zvyčajne dostávajú od 2 do 5 miliónov korún za každé hlasovanie v privatizačných komisiách. Malchárek chce výjsť ústrety NL-u v neprospech SR, za čo požaduje motiváciu 1 miliard slovenských korún. Informácie zo SIS začali unikať najprv cez skupinu, ktorá mala na starosti náboženské strany, potom na hlavnom analytickom oddelení a nakoniec najväčší únik bol, keď šéf kontrarozviedky predal Pente a ministrovi Malchárkovi audionahrávky. Napísal som list riaditeľovi SIS Magalovi, že sa tým ohrozila bezpečnosť mojej rodiny. Začal som sa báť Vargovej pomsty. Vyhražal sa mi. Snažil som sa nájsť na Slovensku dobrého prokurátora, ktorý by mi pomohol. Nenašiel som ho. Oslovil som aj politikov. Nepomohli mi. Nakoniec som sa stretol s novinárom, ktorého články sa mi páčili. Dal som mu spis. V tom kufriku máš ten spis. Originál. Hej. Stretol som s operatívmi Úrad boja proti korupcie, ktorého som poznal. A som im ukázal ten spis, oni išli za nadriadených a vrátili sa sklamaní, že šéfovia sa smiali toho ksichtu, že čo si myslí, že to dalo ísť priamo. Tak, kto boli tí šéfovia? No, vedenie Úrad boja proti korupcie. A kto tam bol vtedy? No, šéf bol Tibor Gašpar, ktorý je spomenutý v spise. A jeho právoruka bol Jan Rejda, ktorý tiež sa objaví v spise. Tak povedal, že nemá to šancu, že nikto do toho nejde. Tak som to len nosil so sebou. Došlo k zvratu po voľbách v roku 2010, keď ten siskár, ktorý je hlavný zodpovedný na ten spis, začal písať listy, že premiérke, ministrovi Lipšicovi aj Žitňanskej. A polícia znovu na mňa obrátila, že či by som mohol odovzdať ten spis. Ja, že no, vy tu už máte. No, že bohužiaľ sme to stratili. Tak som mi znovu odovzdal spis. A teraz vo vyšetrovateľovi, ktorý oni vybrali, som videl skutočnú snahu
to niečo s tým robiť. Skutočnú hnev a nechuť z toho, čo videl. Ale znovu začal sa diať veci. Jemu rozbili vyšetrovací tím, Siska odmietla spolupracovať. Stále chýba niekde nejaká odvaha alebo úprimnosť, lebo všetci o tom vedeli. Ja som bol pozvaný na Vianočnú kápusnicu na úrad vlády v roku 2010 a familiárni o tom bavili ako opice. No tak každý o tom vie, ale nikto nechce do toho ísť. Aj, to je grc. Gorila je výsekom, obrazom, záznamom o tom korupčno-klientelisticko nechutnom prostredí, ktoré sa na Slovensku po roku 1990, najmä 2, vytvorilo. Keď sa ma spýtate, že či si myslím, že to je na Slovensku možné, tak hovorím áno, je to ešte horšie, ako je to tam napísané. Keď sa ma spýtate na môj pocit pre prípad, že by to bolo pravdivé, tak môj pocit je taký, že som sa cítil ponížený. Vždy sme si mysleli, že takto to nejak chodí, ale že sa ukázalo, že je to ešte aj oveľa horšie, ako sme si mysleli, lebo predsa len sme dúfali, aspoň väčšini optimisti ako ja, dúfali, že aj keď sa korupcia pritrafí, že nemusí byť absolútne vo všetkom a všade. A toto ukázalo, že bola pri každom závažnom rozhodnutí, každé sa dialo na korupčnom základe. Tak som plánoval, že píšem, dokončím knihu, vydám to okolo Vianoce 2011, čo by bol 2 roky po voľbách, 2 roky pred ďalších voľbách a aspoň verejnosť by mal čas to čítať a venovať v kľude bez zbytočnej spolitizáciu. A koncom roku 2011 niekto to hodil na webe a všetko sa zmenilo. Pýtam sa, ako je možné, že politické subjekty a osoby zapletené do miliónových korupčných škandálov budú vo voľbách kandidovať na najvyššie zastupiteľské pozície. Ako je vôbec možné, že by mohli opäť sedieť v zastupiteľských kreslách, keďže jediné miesto na sedenie, ktoré si zaslúžia aj v inej inštitúcii. To je v Leopoldove! Dajte nám zbranie! Domnievať sa, že to je jediný prípad veľkej korupcie na Slovensku, by asi bolo naivné. Ale keď už to zdokumentované máme, je tu vážne podozrenie, tak by bolo pre krajinu a pre jej charakter trestuhodné, keby sme nevedeli tento prípad dotiahnuť aj trestnoprávne dokonca. Nebojíte sa toho, že možno niektorí aktéri ešte predtým, ako pôjdu na výsluh, môžu odísť zo Slovenska? Ja si myslím, že nakoniec nikto spravodlivosti neujde v tomto prípade.
Nebola tu za 22 rokov taká príležitosť na zmenu ako teraz. Visí to vo vzduchu. Viete, ja musím osobne povedať, že idei, ktorými som žil len v nejakých uzavretých intelektuálnych kluboch, krčmách, kde sme sa rozprávali o participatívnej demokracii, o novej občianskej ústave, teraz to vidíte, že to rezonuje. Rezonuje to na námestiach, rezonuje to už aj u predsedu parlamentu, aj keď on si pod tým predstavuje niečo iné. Ale jednoducho tie idei získavajú sílu a práve tie idei, ktoré boli doteraz akoby akomsi undergrounde, kde o tom naozaj rozprávali len akísi vyšinutí intelektuáli a vyšinutí občianski aktivisti, ako sa to vo verejnosti tak nejako vníma, tak zrazu sa stanú tými kľúčovými. A my hlasujeme. Čo, Peťko, povedz. Tak povedz, za čo hlasujeme. Predseda tej kvázi správnej rady je človek, ktorý zvoláva všetkých, ktorý vám berie slovo, ktorý bude po vás vrieskať, keď budete hovoriť 5, a ktorý jednoducho musí okrem iného aj pripraviť nejaký program toho, čo budeme riešiť. Aby sme neriešili, že všetko a v podstate čo vlastne, hej. Čiže on stále pripraví program. Na začiatku si povieme, že áno, tento program budeme riešiť. Keď máme niečo viac, odhlasujeme, že OK, ešte toto. Dohodneme si program a keď si dohodneme program, tak začneme riešiť bod po bode. Súhlasíte? Toto sú kompetencie predsedu, hej? Tu bol taký vtipný návrh. Že Peťo Pčolinský. Takže môžem zahlasovať? Hlasujme, prezentujme sa, zdržám sa hlasovania. Ani si veľmi nechcel, ale nevadí, prehlasovali ťa. Dobre. Čiže týmto si beriem slovo a budem ho vám prideľovať. Vážený organizačný výbor, my tu 4 hodiny čakáme na vás, pretože chceme vám niečo ponúknuť. Chce vám niečo ponúknuť aj Tóno Popovič, jedna z vedúcich osobností. Dobre, ale ja vám chcem len povedať, že my sa nikam netlačíme a chceme vám v dobrej viere poradiť, ako máte robiť. My medzi vás patriť nemusíme, ale každé občianske hnutie má prirodzenú tendenciu rozširovať sa, nie uzatvárať sa do seba. Petr Pčolinský. Bráňo Andrášik. Petr Pčolinský. Tibor Moravčík. Petr Pčolinský. Vy sa tu handrkujete medzi sebou a pritom ste ešte neprišli do stretu. To, že vám všetci držia palca aj minister vnútra, je len to, lebo ste pre nich nie nebezpeční. Tá protistrana je dnes 10 krokov dopredu, naťahuje čas, lebo vie, že ak sa vám to nepodarí donútiť ich zvolať mimoriadnu schôdzu Národnej rady v krátkom čase, že ste prehrali, lebo po voľbách to nebude zaujímať nikoho. Že jedna vec sú požiadavky, respektíve s čím by sa malo ísť v uliciach, a druhá vec sú tie procesy samotné, ktoré by to malo naštartovať. Hovoríš, že sa chcete stretnúť? Nechaj ma to dopovedať. Pointa je, že sme na to nemali proste fakt brutálne čas, preto to stretnutie teraz je úplne, že prvé z kolena. Tu je dav a môžeme z neho spraviť stádo tupých ovcí, alebo môžeme z neho vytvoriť vysoko kooperujúcu skupinu ľudí, ktorá má IQ niekoľko tisícov a dokáže vygenerovať neuveriteľné výsledky. Čiže prvý návrh? Prvý návrh, robiť to heterarchickým spôsobom. To znamená? Realizácia? Dohodneme sa na čase a priestore, kde sa dokážeme všetci stretnúť a všetci sa dohodnúť. A dohodneme si pravidlá, ako to bude fungovať. Pravidlá musia byť rovnaké pre všetkých. To je všetci. Každý občan Slovenskej republiky. Potrebujeme sa zorganizovať. Sedíme tu pol hodiny ja mám a ja pocit, stále... že my sa v tomto všetci proste úplne zhodneme. Akože to nie je ten problém. Sedíme tu pol hodiny. Ja. Rozprávame každý všetko, v podstate nikto nič. Ja stále nepočujem tie návrhy. Treba zapojiť do toho ľudí, ako je Tóno Popovič, ako je ktokoľvek, tí, ktorí majú v spoločnosti nejaký rešpekt a hlavne vidia do toho, tak ich treba využiť na to, aby vám pomohli sformulovať nielen program, ale taktiku. Áno, tam musí byť stratégia, taktika, je to dôležité, je to pre všetkých. Dobre. Všetci sa musia zapojiť, neprerušujem ma problému. Ale nepočujeme nič nové, vieš, opakuješ sa. No lebo... Stále to isté dokola. Stále to isté dokola. Aký je ďalší postup? Ale ak vy nezapojíte týchto ľudí do procesu, tak sa stanete skôr či neskôr sektou. My sme sa prezliekli za gorilie samice, aby sme vylákali tie práve gorily z parlamentu. Tak dúfam, že sa nám to podarí. Pánové, očúvajte, kto tu má ide rečniť, nech tu ostane a ten zbytek bežte dole, hej?
Kto ste vy? Jasensku Luciu. Prosím? Jasensku Luciu Janovič. Áno? Lebo mi nepovedala nič, lebo ja som tu hlavná gorila, takže mňa treba poslúchať. Kto tu má byť na hore? Iba novinári, nikto iný. Ja som z Kanady. Chcem hovoriť voláčo. Ja robím svetový projekt na Slovensku. Ja som vám strašne vďačná, že ste dneska prišli. Napriek tomu, že strašná zima, znamená to jednu vec, že to, čo tu robíme, je strašne dôležité. Sme tu preto, aby sme sa konečne dostali do ulic, pretože už nemáme reálnu voľbu ani len v týchto voľbách. My si nevyberáme medzi politickými stranami, my si vyberáme medzi finančnými skupinami. Slovo Penta predstavuje 5 partnerov, ktorí stáli pri založení skupiny. Jaroslava Haščáka, Marka Dospivu, Jozefa Oravkina, Martina Kušíka a Juraja Herka. Herka neskôr nahradil Jozef Špirko. Zoznámili sa na Moskovskej univerzite, kde všetci študovali. Priateľstvo prerástlo do biznisu. Z Moskvy odišli študovať na Pekinskú univerzitu. Odtiaľ dovážali do Československa lacné oblečenie, tak zarobili prvý milión. V roku 1996 urobila Penta zásadný biznis, pri ktorom zarobila prvú miliardu. Mečiarová vláda jej umožnila ovládnuť investičný fond VUB Coupon asi za 20% jeho hodnoty. Pente sa to podarilo aj vďaka tomu, že im dvere do tohto obchodu otvoril bývalý podpredseda socialistickej vlády Vladimír Lexa starší, pôsobiaci ako šéf štátnej plánovacej komisie. Ten poradil Pente zamestnať Alojza Lorenca, posledného komunistického šéfa ŠTB. Do jeho kompetencie patril aj boj proti vnútornému nepriateľovi a kontrarozviedka. Lorenc bol na čele organizácie, ktorá vydávala príkazy na prenasledovanie, mučenie, ale aj vraždy bývalých disidentov. Haščák hovorí: je mi jedno, či niekto pracoval pre CIA alebo KGB, či bol členom ústredného výboru alebo disident. Pokiaľ je človek šikovný a uznávaný vo svojej branži, nič iné ma nezaujíma. Penta vlastní približne 280 firiem v 11 krajinách. Aktíva skupiny dosiahli 3,4 miliardy eur. K policajným úkonom v tejto kauze Gorila nemôžeme hovoriť nič. Práve preto, aby sme nezmarili postupy, alebo aby celé vyšetrovanie nebolo ďalej viac a viac spolitizovávané. Čiže najlepšie je aj pre občanov, ak to zatiaľ nebudú dielčie informácie poskytované pre nich, preto lebo všetky informácie sú monitorované advokátmi, dotknutými osobami a nakoniec v konečnom riešení všetko môže byť použité v neprospech pozitívneho vyriešenia prípadu. Ja neverím, že to zlyhá. Ja si myslím, že sme na dobrej ceste, že zoberme si sinusoidu, ide to hore-dole. My nemôže nikto od nás chcieť, aby sme za 3 týždne dokázali to, čo niekde dokázali za 2, za 3 roky, za 4. Ako to je smiešné, to je naivné. Ja len chcem poprosiť tých ľudí, aby vydržali. Ja si myslím, že teraz to fakt iba začína. Prvýkrát som mala taký ten naozaj pocit, ako som zaspávala s dobrým pocitom konečne, že tu sa naozaj niečo začína. A není to o nás, o organizátoroch, teraz naozaj pôjde o to, ako sa k tomu postavia ľudia, ako budú tlačiť na svoju vládu. Ja si myslím, že už to rozhodne nebude tak, jak predtým. Akože si myslím, že to, čo sa tu dialo, hlavne sa zomkla spoločnosť, normálne nejaká solidarita sa zo dňa na deň sa naozaj sme sa nejak spojili, väčšia solidarita, myslím si, že budeme podstatne silnejší voči politickým stranám, respektíve voči finančným skupinám a všetkému tomuto. Ja sa fakt teším. Táto revolúcia je revolúcia ženských princípov, to sa mi tak páčilo, že to dobro, láska a vlastne, že s týmto my by sme mali ísť na vonok a že nie s tou takou, že sila a chlapí medzi sebou bojujú a proste a ego, takže určite nie týmto smerom, ale naozaj tou láskou. Zišli sme sa tu, ľudia, z organizačného tímu, zo všetkých miest, zo všetkých krajov,
aby sme tu spoločne koordinovali nejaký postup, aby sme si spoločne dohodli nejaké základné tézy, aby sme si spoločne dohodli to, čo budeme prezentovať na verejnosti. Je tu teda ten mail, ktorý poslali z STV, tak vám ho citujem. Dobrý deň, takže beseda sa vysiela zajtra o 15.2. o 20.05 vo STV 2. Prosím, aby ste sa dostavili najneskôr o 20.30 na starú vrátnicu STV. 19.30. Ten, kto tam pôjde, tak by mal rozprávať zo srdca a s láskou a úplne iný princíp tu vyznávať, ako bojovať s nejakými politikmi. Chcem navrhnúť Janku Lajterovú, lebo to je úžasný človek, ktorý naozaj tú lásku v srdci má v hlave jasno, je kreatívna, je príjemná a je žena. Ja navrhujem za Bratislavu Petra Pčolinského, lebo má vystupovanie, vyzná sa a vie, o čom je reč. Pčolinský hlasí. 1, 2, 3. Máme hlasovacie právo? Ale kto má to hlasovacie právo? To treba... Kto je za hlasovanie? A pán Pčolinský pôjde iba referovať to, čo sme sa my dohodli. Presne tak. Pokiaľ on by tam mal presadzovať svoje záujmy, ja s tým osobne absolútne nesúhlasím, ako aj s tým, že prečo by Slovensko nemohlo rozhodovať o zástupcovi. Počkaj, nie. Ja teraz... Niekto hovorí. Si to vôbec dovoluješ na Petra útočiť? Kto si ty, prosím? Prosím ťa. To nemôžeš hovoriť. Pretože prepáčte vy, toto malo byť stretnutie organizátorov, je tu 10 ľudí, ktorí... Žiadne, nikto mi nebude hovoriť, sadni si a buď ticho, hej. Toto je demokracia. Malo to byť stretnutie organizátorov. Áno, ja som jeden z organizátorov. Pýtam sa vás. Protest v Ružomberku. Ale to je jedno. Nechcem povedať, že... Čo to zvieratá taká? Dobrý večer, vážení diváci. Vitajte pri sledovaní mimoriadneho okrúhleho stola o požiadavkách protestujúcich proti údajnému spisu Gorila. Proti Gorile sú organizátori a sú protestujúci jednotní, alebo naozaj hrozí, že sa rozpadnete na nejaké dve samostatné frakcie? Práve dnes prebehlo tu v Bratislave stretnutie organizátorov protestov z celej krajiny a nielen organizátorov, ale aj tých aktívnych ľudí, ktorí sa zapájali do pomoci týchto protestov a možno naozaj povedať, že aj ľudia, ktorí možno včera po nejakých nezhodách deklarovali, že opúšťajú protesty, dnes s nami konštruktívne riešili túto problematiku a pokračujeme ďalej. Organizátori protestov sú v tejto chvíli jednotní. Jednoznačne. Keby som bol minister vnútra, môžem otajňovať len tie informácie, ktoré my sme utajili. A ako strana viete vytvoriť tlak, ktorý by... Haló? Hrana. Deti plačú, no. Môj miláčik. Ako strana máte možnosť vyvinúť tlak, aby to bolo otajnené? No veľmi nie je úprimne povedané, ako efektívny, hej, politicky to môžete vyhlásiť. Veľmi nie, alebo nechcete. Poďte sa, ja vám poviem pravdu. Ak proste bude nejaká, po voľbách sa stane situácia, kedy budeme my konfrontovaní s tým, že by sme mali byť vo vláde, tak to je prvé, čo navrhneme. Nie preto, že by sme sa chceli vám zapáčiť. Nie preto, že som sa potreboval vám zapáčiť, lebo viete, že to nerobím. Budete vo vláde. To není isté. To je isté. Isté to nie je. Preto, lebo ja nemám ja vám poviem tak. Nie preto, aby som sa zapáčil, lebo viete, že som vám povedal veci, ktoré sa vám nepáčia, lebo ja si za tým svojím názorom stojím, ale preto, že nechcem byť podozrivý z toho, že niečo zametám pod koberec. To znamená, môjim záujmom vlastným musí byť moje vlastné ochrane na to, aby prístup k tomu, čo v tom spise je, bol všeobecný. To znamená, môj tlak môže byť vyvinutý na vyšetrovateľa a povedať, chcem, aby všetky veci boli zverejnené, aby každý vedel, kde je gorila a či je ju možné ďalej vyšetrovať. Čo mám robiť ja ako človek, keď proste vy sám s tým nemôžete nič robiť? Povedám, jednoducho môžete byť teraz nahnevaná v moment a vytvárať tlak, ktorý vytvárate. A vytvárate ho veľmi, podľa mňa, efektívne. Tí politici, ktorí sú vlastne tá elita, tá špička politická, tak vlastne podľa môjho názoru, no bohužiaľ je to jedna banda. Ja som to mal možnosť zistiť práve v stredu, keď bol ten okrúhly stôl na STV, kde sa išli zabiť pred kamerami a predbiehali sa, že kto je lepší, kto je spravodlivejší. A vlastne po skončení diskusie mali sme taký salónik, kde sme mali kabáty. Keď som tam prišiel, tak vlastne tí politici tam boli všetci v družnej debate, kamaráti veľkí a vtedy som pochopil, že jednoducho pred kamerami je to všetko divadlo.
Politici nám sľubovali po rozdelení v 92. roku, že rok, 2 alebo 3 roky to bude zle a stále sa tá situácia zhoršuje. Ja neviem, či to je nejaký politik, ktorý by mi to vedel vysvetliť. Náš systém nie je zlý. Poznám zákony, oni nie sú zlé. Len keď nemáte pocit, že sa dovoláte svojej pravdy na súde, na nezávislom súde, tak je to o ničom. My máme právny štát na papieri, nemáme ho v realite. Potřebujeme zbavit moci politiky a politické strany a převést tu moc tam, kde vlastně i podle naší nebo vaší ústavy patří, přímo do rukou občanů. Načrtnúť tieto debaty, treba ísť do ulic a konať. A okamžite. Dajte tu šibenicu preč! Bežte na druhú stranu! Ja nekynul som. Poďme ďalej! Ideme! To ide na prezidentský palác! Prezidentský palác! Všetci cítime hnev nad tým, čo čítame v Gorile. Hnev, šok, znechutenie, nechce nám tomu veriť. Ale hnev, ktorý cítime, nie je produktom nenávistí. Je to produkt lásky. Lásky, ktorý všetci cítime k tejto krajine. To je hlavný dôvod, prečo sme tu. Láska, nie je nenávisť. A keďže milujeme túto krajinu, smutíme za všetkým, o čo prišla kvôli tejto generácie hadov v politike. My sme tu doma! My sme tu doma! Chcem, aby objektívne informovala Markíza, STV1, Jojka, všetci. Nie tam dať nejakého politológa, ktorý za nás hovorí. Chcem, aby tam išiel aj zvuk. Čo, môžeme? Prvé, čo ma vyrušilo, vlastne bolo to, keď som v televízii Teatri komentoval tie protesty, tak tí ľudia nemali požiadavky. Stačilo mi si vypočuť reči na prvom ako tom mítingu, aby som pochopil, že proste toto nemá potenciál na to, aby to dosiahlo nejaké zmeny. Je zložité v systéme, ktorý je založený na slobodných, demokratických, priamych, tajných voľbách, žiadať nejaký iný systém, aby tu vzniklo niečo iné, niečo kvalitnejšie, niečo radovo lepšie, pretože iný mechanizmus ako slobodné voľby a ústavný systém a liberálna demokracia jednoducho nie je. Viete, každá revolúcia musí mať splniteľné požiadavky a musí mať také požiadavky, aby aspoň jedna sa dala splniť, aby ste tie masy, ktoré chcete, aby vám chodili na tie námestia, aby ste ich motivovali. Tam boli návrhy, ktoré v podstate boli v rozpore s režimom liberálnej demokracie. No tak ak toto má byť tá zmena, tak myslím si, že by nebola veľmi prospešná pre túto krajinu. Ja vás nebudem opätovne vyzývať k slušnosti, lebo vy ste slušní. Súhlasíte? Súhlasíme! Slováci! Viete naozaj, čo chcete? Áno! Chcete, aby zákon platil pre všetkých? Áno! Chcete, aby tento štát fungoval pre nás a nie pre vyvolenú skupinu ľudí? Chcete, aby už konečne zavládlo na Slovensku hodnoty spravodlivosti, rovnosti, slobody, čestnosti a morálky? Chcete to? Tak poďme niečo pre to urobiť! Jediný, kto môže v tomto štáte urobiť poriadok, je sám občan.
Občan, ktorý prejaví svoj záujem o veci verejné. Občan, ktorý nebude tolerovať korupciu. Občan, ktorý príde na protest a nahlas zakričí, ako veľmi mu záleží na budúcnosti svojich deťoch, svojej rodiny a svojej krajiny. Áno! Tak neseďme už doma, poďme do ulic, spoločne ako jeden ľud, ako jedna spoločnosť! Áno! My sme tu doma! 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 Som jeden z organizátorov, ktorí toto všetko začali. A je mi naozaj veľmi, veľmi ľúto a veľmi, veľmi s ťažkým srdcom musím povedať, aj keď tu máme teda zástupcov z Čiech, celého Slovenska, že bratislavská bunka, bratislavskí organizátori proste nefungujú. Každopádne sa snažíme, výsledok nejaký je, ale určite sa budeme snažiť byť jednotnejší do budúcna a hlavne lepšie s vami koordinovať a komunikovať, lebo sme to fyzicky nestíhali, nezvládali a tak ďalej, takže to sa určite ospravedlňujeme. Bolo by dobré, keby si slečna Krempaská túto demagógiu nechala pre seba, pretože my sa komunikovať snažíme, ale jednoducho nie sme počúvaní. Sú tu výrazné komunikačné problémy. Pokiaľ vy sa nebudete poslúchať jeden druhého a budete mať každý svoje názory, tak to je špatné. Špatné, musíte si vybrať práve toho najchytrejšieho, ja vám to poviem po zahorácky, a najlepšieho, fakt, ktorý vás v tomto povedie. Predseda nedáva slovo, neberie slovo, prvý odíde z diskusie, prvý odíde z porady. Ako už včera, keď sa Ľubica zdvihla, nebolo do plaču, lebo Ľubica sa nezdvihne tak ľahko a neodíde a už odišla včera. Akože toto je zlý sen. Uťahaní ste, unavení, možno preto tie stavy, tie konflikty. To je jedna vec. Druhá vec sú vlastne rôzne typy ľudí. Niekto funguje na EQ, niekto na IQ, to som vlastne hovorila. Vy ste s prepáčením IQ-váči, vy ste EQ-váči a jednoducho vlastne nejaká komunikácia medzi vami viazne. My sa v podstate máme radi a my by sme vedeli spolupracovať fantasticky, len nám chýba jedna vec, chýba nám vzájomná úcta. Už to nabralo naozaj taký smer, že nerád by som tými našimi nezhodami pokazili všetko. Ak dovolíte, môžeme akceptovať tú hrubú červenú čiaru? Tá červená čiara s tým, že ako tým by sme sa mohli všetci navzájom objať a ísť pak od tej červenej čiary. Vy nie ste, že sa nemáte radi, alebo že ste v opozícii. Vy neviete komunikovať. U vás nefunguje komunikácia hardvéru so softvérom. Výrazne v skratke a jednoznačne povedané, u vás nefunguje hardvér so softvérom. Ja som jeden sám za seba, potom sú organizátori Gorila, ale to nie som ja. Oni sú uzavretá jednotka, oni nikoho medzi seba nepríjmu. Ja som chcel vystúpiť aj na Gorile 2, aj na Gorile 3, nedovolili mi, tak som zriadil vlastnú organizáciu, občiansku iniciatívu Biela revolúcia, aj na internete www.bielarevolucia.sk. Slovenskú republiku tvoria občania. Občania sú Slovenskou republikou a nie skorumpovaní politici, ktorí nedodržujú ústavu a zákony, ktoré sami vytvorili a schválili. Preto vás žiadam, aby ste nezasahovali proti občanom, ktorí sa len dožadujú svojich práv. U nás do politiky sa ide s tým, aby sa nabralo, nakradlo, nie na to, aby sa národu pomohlo. Veď ľuďom ukazujú, kto aké má chaty, jachty, stíhačky, autá, kde v čom bol a ľudia sa na to pozerajú, akože všetko v poriadku. Tak potom s prepáčením za vyjadrenie sme degenerovaný, prepitý národ. Ktorí rozhodujú o mojom živote a živote mojich detí. Nebolo mi to umožnené a bolo mi v tomto hrubom policajnou silou zabránené.
vás, prídete sem, lebo vás nám nesú pustiť k vám. Ja sa chcem s vama rozlúčiť. Bol tam jeden útok. Komunisti to boli zlatí ľudia. Farizeji, prvé trídy, až Hrušovský. A čo, je to tak? Prečo nepustíte občanov, ktorí stoja za tými železnými zátarasami vonku? Pýtajte sa hovorcu. Kto je hovorca? Pýtajte sa hovorcu. A kde je hovorca? Môžete nám zavolať hovorcu? Tak nás puste dnu. Boli ste vnútri. Ale keď si ho máme nájsť, tak nás puste dnu. Ja vás o to žiadam ako občan Slovenskej republiky, dajte mi kompetentného človeka. Obráťte sa nie na políciu, ale na hovorcu. Môžete nám zavolať hovorcu? Ja vás neviem vyhovať hovorcu, ja tu mám službu určitú. Tu bola hovorkyňa, povedala, že ona není na nič kompetentná. Prečo nás dali tie rozštiepenia? Pretože nemáme jednotný názor na tú cestu, ako dojsť k tomu cieľu. To znamená, my sme treba za zrušenie parlamentných strán, politických strán teda a volieb. A niektorí ľudia teda chcú s nimi rokovať a vlastne chcú to ešte nejako udržať, ale ja si myslím, že celý tento systém je chorý a že padne veľmi skoro. Len je otázka taká, že či padneme veľmi na hubu alebo menej. Idú na balkón už teraz, schôdza sa začína o 2:00. Idú si tam už sadnúť, to znamená, že idú okupovať balkón, aby ich nikto nezabránil im vstup. Ja sa idem pozrieť, čo sa deje vonku a potom pôjdem dať nabíjať tú baterku a ešte vám poviem, že čo ako sa deje. OK? Nemáte v sebe toľko schopností a ochoty urobiť jednoduchú sebareflexiu, aby ste si tú imunitu potentovanú vašu zobrali teraz a hneď? Na to čakáme. Podávame sťažnosť na vás za trestné oznámenie na Hrušovského za zneužitie právomoci, pretože nariadil polícii, aby obmedzovala občanov v slobode pohybu a pobytu. Ľuďom je bránené, aby mali prístup do Národnej rady. To je bezprecedentné porušovanie základných slobôd. A toto organizuje Pavol Hrušovský. Verejne ho obžalovávam zo zločinu. My tu sme, my tu budeme a aj tu zostaneme. Kedykoľvek môžeme tých ľudí pozvať na ulicu. A nikto nebude s tým si vedieť radi. A to, že niečo opadne, s tým nebudeme počítať. To vylúčime z nášho slovníka, lebo keď to pripustíme, tak to opadne. To ma život naučil. Média klamu! Média klamu! Natočte to! Média klamu! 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 Tí ľudia sa postavili, nesedia, rozhýbali sa a sú ako nemý výkričník. Tak som zvedavá, ako si teraz s týmto poradia. Tak preto si nerobte ilúzie, že niekto za vás, niekto iný ako vy, stiahne akýchkoľvek gorilých mužov a ženy z kandidátky. Vždy to môžete urobiť len vy, vtedy keď prídete voliť a zvolíte si negorily. Chcem sa opýtať, veríte tomu, že napriek takej situácii, aká teda možno nastane, sa táto kauza dotiahne do konca? Vyšetrenie teda tejto kauzy dotiahne do konca. Keďže vyšetrovanie tejto kauzy bude aj v budúcnosti pod pomerne veľkým drobnohľadom aj médií, aj verejnosti, tak nebude také ľahké to zamiesť pod koberec. O gorile ako premiér som nemal tušenia. S týmto názvom som sa zoznámil niekedy v polovici obdobia, keď sme boli v opozícii a tento dokument som prvýkrát chytil do rúk tento týždeň. A legnagyobb gorilla az, aki néhány hónappal vagy néhány héttel a választások előtt belőtte ezt az ügyet az internetre. És megmondom miért. Manželia po 20 rokoch manželstva ležia v posteli a majú tzv. Hodinku pravdy a hovoria si, čo všetko v živote povystrájali alebo nevystrájali. A manželka sa pýta manžela, drahý, dúfam, že 20 rokov si mi verne stál po boku a nikdy si ma nezradil a nikdy si mi bol neverný. A keďže mali hodinku pravdy a on bol hlupák, tak sa priznal,
a povedal, že drahá, no tak vieš, keď už mám niečo povedať, raz som ti bol neverný. Ty si mi bol raz neverný a kedy? No, pred 10 rokmi, keď sme boli na podnikovom výlete, som sa opila sa kolegyňa, no dobre, stalo sa to, ale to nemá nič spoločné s našou rodinou, ja mám rád len teba. Odpúšťaš mi? Dobre, odpúšťam. No drahá, ale dúfam, že ty si mi bola verná 20 rokov určite. Nuž, drahý, nie celkom tak, ja som ti bola neverná 3-krát. 3-krát si mi bola neverná pre Boha. A kedy to bolo prvýkrát? Vieš, prvýkrát to bolo, keď sme stávali rodiny doma, neboli kachličky. Tak som išla do obchodu, v obchode bol nádherný, fešný predávač, ale mal prázdne regále a povedal mi, že keď si ním pôjdem do skladu, možno nejaké kachličky nájdem. Tak som išla, dobre, urobila som to, veď som to urobila pre rodinu, máme krásny vykachličkovaný rodinný dom, odpúšťaš mi? Dobre, odpúšťam. Druhýkrát kedy? Vieš, náš syn sa povedal, ako neučil na tej strednej škole. Tak som išla za dekanom, tiež pekný chlap, ale keď videl vysvedčenia môjho syna, tak povedal, že to sa ma nechodil s tým. No ale slovo dalo slovo, tak mi povedal, že keď sa pôjdeme pozrieť trošku bližšie na tie vysvedčenia v kabinete, takže môže z toho niečo byť. No tak dobre, išla som, urobila som to, ale veď kvôli rodine, náš syn má vysokú školu a všetko je perfektné. No, dobre, odpúšťam, prosím ťa. A kedy si mi bola neverná tretíkrát? Tretíkrát som ti, drahý, bola neverná, keď ti chýbalo 26 hlasov za poslanca mestského zastupiteľstva. Gorili, čo ste to zrobili? Hej, čo ste to zrobili? Stále ste klamali, ľudia vám verili, národ ste zradili. Hej, národ ste zradili, veľa ste nahrali, bodaj vás zabili. Hej, bodaj vás zabili. Necháme politikov, aby sa smiali, ako s nami vybabrali a stále s nami babrú. Ako dopadla Mečiarova vila Elektra? Čo Dudského zmenky? Čo vražda Roberta Remiáša? Čo nástenkový tender? Čo kauza emisie? Čo únos Michala Kováča? Čo kauza Vláčiky a skupinka pán Zurinda? Čo pán Počiatek na jachte GNT, pán Fico a čo vaše vinice? Pán Mikloš a čo kurzová strata pri predaji SPP? A čo kauza Platina? Nikto nám neposlal nič, takto sa pracovať nedá. Nemám rada takú robotu, som profík. Rozumieš, lebo buď sa dohodneme, alebo je to anarchia, alebo každý si robí, čo chce. Ako púšťajú tam ľudí, ktorých tam ľudská prestrčila, čo je veľká chyba. A ľudia, ktorí ako si ty, tak vlastne vieš, akože mne to už, ja už som z toho na nervy, poviem úprimne. Nemám rada robotu, keď niekto si robí tuto a ja neviem, čo robí a potom ja niečo urobím, ani on nevie, čo som urobila. Hej, Slováci! Pýtam sa, už viete, čo chcete? Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu! Systém zlyhal! A všetci! A reštartujme spoločnosť! Reštartujme spoločnosť! Ja v tejto chvíli poprosím prvého Martina Poliačika z SAS. Prišiel som sem ako na všetky ostatné protesty, ako jeden z vás. Ešte koľko ich máš? Koľko ich ešte máš? Dávaj. Obyčajný zapredaný, kurvy syn! Ďakujem. Teraz poprosím ďalšieho zástupcu za komunistickú stranu Slovenska. Došiel som sem vám povedať,
keď zdraví vo vás svedomie. Dobre, poprosím ďalšieho zástupcu z Hnutia 99%. Že FBI začne vyšetrovanie spisu Gorila, aby tento nebolo možné zamieť pod koberec. Ty proti tomu? Čo proti vyšetrovaniu spisu Gorila? Poďte robiť politickú kampaň, kde inde vy vyjebanci! Však toto není politika, vy kokoti! Poprosím ďalšieho zástupca strany Demokratickej ľavice. Nechceme! Fondovci sú jediní, ktorí túto republiku reprezentujú poriadne vo svete. To sú tí, ktorí nepoznajú, čo je to odísť. Od 4 rokov chodia na... Zastavme ich, stratia veca oni, stratia Slováci oži. Zastavme ich, stratia veca oni, stratia Slováci oži. Včera bola taká úžasná atmosféra, plná oduševnenia, nadšenia. Bola som presvedčená, že dnes tu bude kopec ľudí. Dnes to je o ničom. Ale viete, v čom je problém? Ľudia sú unavení, ľudia sú vyčerpaní, ľudia totiž neveria. Viete, my robíme strašne veľa drobných akcií, strašne sa rozdrobujeme. My, keď chceme a hovoríme o švajčiarskej demokracie, my sme tam boli, skutočne sme tam boli 5 rokov v azyle, my musíme prevziať tú celú tú ich priamu demokraciu komplet. Absolútne pinkli, kinkli. Ja vám musím... Oni 1%, to je utopia. To není utopia. Ja som hovoril s prezidentom a prezident starej štruktúry tiež hovorili. Pán Molnár, ale Švajčiari majú tradíciu v tom. Dobre, ale dnes založme tú tradíciu u nás na Slovensku. A my nemôžeme dopustiť... Tak ju založte. Založte ju. Ako? Už je založená. Prosím vás pekne, aký tým si vyberete? Na akom probléme by ste chceli pracovať? Priama demokracia. Tu je len jedna téma, podľa mňa. Priama demokracia je tunak. A petícia, téma petícia. Petícia a priama demokracia. Nech sa páči, píše, kto sa chce zúčastniť priamej demokracii. Tu je skupina Priama demokracia. Máme tu ďalšiu skupinu a tu je skupina... Bezpečnosť ekonomiky a spoločnosti. Bezpečnosť ekonomiky a ozbrojených síl. Prosím vás pekne, bezpečnosť ekonomiky a ozbrojených síl. Vážení, v prvom rade základom demokracie je pluralita a vyváženosť. To znamená, že keď tu Marek hovorí 5 minút, tak nech dovolí aj druhému 5 minút. Teraz ja som sem osobne prišiel. Koľko nás je tu? 25 ľudí. 25 ľudí tu nemôže... Dokončil by som ešte tie týmy. Prosím vás pekne. 25 ľudí nemôže vyriešiť... Nehaj ma dohovoriť. Ja som ešte nedokončil som tie týmy. Prosím, ja som... Dohovorte najprv, skončite, no. Dohovorte a potom nech on... Spravíme to takto, keďže je tu demokracia. Kto je za to, aby som dohovoril ja, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Kto je za to, nech dohovorí pán Molnár, nech zdvihne ruku. No, takže to hovorím ja v tomto prípade. Prosím vás pekne. Tie týmy. Takže, jaké tu máme týmy, prosím ťa?
ako šíriť občiansku demokraciu medzi ľudí, ako ju dostať do širokých vrstiev. Každý, kto má nejaký nápad alebo chcel niečo prispieť, sledujte túto slečnu v bordovej čapici. Kto chce rozprávať o priamej demokracii, bude sledovať pána Molnára. Myslím, že hentam je obrany schopnosť Slovenska a nezávislosť a tak ďalej na tej lavičke tam sedia. Ja by som chcela pracovať vo viacerých tímoch, lebo sa to prelína, viete. Dobre, aha, že navštívi, dobre. Priama demokracia je, Švajčiari majú, jak som minule hovoril, napísané v ústave. My, švajčiarsky národ, v mene Boha sme sa dohodli, kresťanský princíp. Buď prevezmeme švajčiarsky model a ideme švajčiarským modelom punktum funktum, alebo proste my odchádzame. Či prevezmeme švajčiarsky model. My chceme prevziať švajčiarsky model. Ale že uvedomujete si vy, že Švajčiari majú inú mentalitu ako Slováci? Videli sme to včera na námestí Slobody, kde sa chceli vyjadriť príslušníci jednotlivých politických strán. Ľudia vôbec nepripustili k slovu. Vo Švajčiarsku idú spolu tá vláda s tým ľuďom a tu nájdeme proti sebe. Myslíte si, že vám poškodila kauza Gorila? Ja si myslím, že pod pád preferencií sa podpísalo viacero skutočností od pádu vlády, počnúť cez aj odchody Ivety Radičovej z politiky a určite aj kauza Gorila, ale na tie analýzy určite bude podstatný čas pohovor. Užite si ešte túto volebnú noc. To je zatiaľ z SDK UDS všetko. My sa ešte možno prihlásime, keď už budú oficiálne výsledky. Ďakujeme. Ďakujem pekne za tú bezlivosť. Škoda ťa preškoda na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda tej krvi červenej, ktorá sa vyleje na lúčke zelenej. Ktorá sa vyleje na lúčke zelenej. Na lúčke zelenej, zelenom vajíčku. Na lúčke zelenej, zelenom vajíčku. Škoda ťa preškoda, zmarne Keď sa vyšetrí Gorila, zistíme, že Slovensko treba založiť odnovu. Lebo Gorila není o druhej Dzurindovej vláde. Keď vyšetríte Gorilu, zistíte, že vlastne každý v tom je nejakým spôsobom namočený. A potom vám neostane už nič iné, len si povedať, že ten systém je prehnutý úplne dole. Paradoxne, protesty voči Gorile pomohli skôr takým stranám, ktoré vôbec nemajú rozvinutý protikorupčný program. A tým stranám, ktoré predsa len sa usilovali o aspoň po určitom čase, aby tu bol iný systém, tak im táto kauza ubrala podporu.
Je mi hrozne ľúto iba jediného, že tá energia bola vyplýtvaná na nič. Na nič. Kto si dneska spomenie na to, čo pôvodne malo ísť? Veď malo ísť o zmenu financovania politických strán. Malo ísť o zmenu volebného zákona na Slovensku. Deje sa niečo v tejto veci? Nič. Bude sa niečo diať za Fica? Toto nie je reklama Coca-Cola, už nemôžem piť, tak pijem Coca-Colu. Dobre, vy ste vedeli. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Ďakujeme tak sa si, budeme na tlačovej besede. Dobre? Pochopila som. Oligarchia je prirodzené usporiadanie slovenskej spoločnosti, pretože ako v spise Gorila hovorí pán Haščák, volič v jeho povahe veci hovno. Neviem. Toto si asi zaslúžime. Táto krajina je posadnutá ťažkým červeným súknom. Márne spomínam, nepamätám, kedy tu bolo tak dusno. Národ volá, chyťte zlodeja, no rád by bol na jeho mieste. Na trón zasadla najväčšia gorila a nič jej už nestojí v ceste. Posadnutá ťažkým červeným súknom. Márne spomínam, nepamätám, kedy tu bolo tak dusno. Národ volá, chyťte zlodeja, no rád by bol na jeho mieste. Na trón zasadla najväčšia gorila a nič jej už nestojí v ceste. Takhle jsme si to přece nepředstavovali. Ne. Slovensko je s vami! Slovensko je s vami! Slovensko je s vami! Luci, ahoj! Ahoj, Luci! Víte? Kde to žijeme? Kde to žijeme?